Vítajte pri ďalšej konzultácii k dištančnému vzdelávaniu. Je streda, 4 hodiny plus minus nejaké minútky. 18. novembra sme veľmi radi, že ste sa pripojili aj po dni voľna. Predpokladám, že tiež ste mali dnes toho celkom dosť v práci. Sme veľmi radi, že teda našli ste si čas túto s nami straviť túto jednu hodinku konzultácií k dištančnému vzdelávaniu. Ja by som vás chcela poprosiť, aby ste všetky otázky, ktoré máte, smerovali na odkaz ak.me/konzultacie-otázky. To je taký formsovský formulár, do ktorého nám môžete poslať otázku. Je to kvôli tomu, aby sme potom vedeli tie otázky pekne napárovať k jednotlivým častiam našich konzultácií. Tak moje meno je Zuzana Molčanová. Asi chodíte pravidelne, tak poznáte ma a spolu s mnou je to Miško. Miško, ahoj. Ahojte všetci, pekný deň prajem. Tak a my dnes spolu budeme tu pre vás dnes jednu hodinku odpovedať na vaše otázky. Tak ja teraz som zapla zdieľanie obrazovky. Nemám dnes dva monitory, takže budeme musieť tak nejak to prepínať hore-dole. Zatiaľ máme teda 3 otázky, čiže veľký priestor ešte na napísanie vašich otázok. Využite teraz možnosť ich napísať, kým urobíme nejaké v úvodzovkách úvodné reklamy. Budúci týždeň stredu, totižto o 16. konzultácia k dištančnému vzdelávaniu, táto, na ktorej ste teraz, o budúci týždeň nebude z jedného praktického dôvodu, pretože celý budúci týždeň od pondelka do štvrtka organizujeme konferenciu Vzdelávame pre budúcnosť, ktorá je online a práve začína o 16. hodine. Takže budúci týždeň o 16. môžete sa pripojiť ale na našu konferenciu, ktorú organizujeme, čiže aj konzultácie k dištančnému vzdelávaniu potom budú až o 2 týždne. Ale opäť o 16. budeme ďalej pokračovať. Budúci týždeň sa môžete tešiť na 4 dní, vždy po 2 hodinky od 16. do 18. a budeme sa venovať témam z nášho inovovaného rámcu transformácie vzdelávania od spoločnosti Microsoft a jej partnerov. V prvý deň budeme sa venovať hlavne vedeniu školy, riaditeľom, zástupcom, kde vlastne budú rôzne zaujímavé informácie k vedeniu a stratégii. Úvodnú prezentáciu bude mať generálny riaditeľ spoločnosti Microsoft Česká republika a Slovensko Rudolf Urbanek s takými praktickými tipmi pre školy. Potom popoludní budeme mať tému change management, čiže management nejaký zmeny pre práve riaditeľov škôl a bude prezentovať náš špecialista práve na change management a to bude Alex Mitro. No a už môžeme potvrdiť, že ďalším hosťom, aj keď na stránke píše dozviete sa čoskoro, ja večer zaupdatujem stránku, budeme mať aj pána riaditeľa Patrika Ferianca zo základnej školy v Banskej Bystrici, ktorý porozpráva svoj príbeh, ako prišiel k nový riaditeľ do školy, čo všetko musel riešiť, aké zmeny nastavil a vlastne v marci, keď prišla táto koronakríza, v podstate zo dňa na deň, z týždňa na týždeň začali učiť online-ovo cez Office 365. Druhý deň bude venovaný modernému učeniu a vzdelávaniu, čiže stretnite sa opäť s nami, ja s Miškom budeme mať úvodnú prezentáciu. Budeme mať tam aj už potvrdeného partnera firmu Acer, ktorá príde porozprávať o svojich zariadeniach do školy, pretože budeme rozprávať nielen o modernom učení, ale aj o technickom vybavení. Učiteľ Peťo Pálo, víťaz učiteľa Slovenska, bude rozprávať o využití Surface Go o vzdelávaní a potom budeme mať tam pani učiteľku Dominiku Komišakovú o vzdelávaní a hodnotení zameraní na potreby študenta. Pred necelou pol hodinkou som vypublikovala špeciálny webinár, ktorý bude takým voľným pokračovaním tohto druhého dňa. Večer o 7. bude špeciálny webinár na tému, ako vyberať technické vybavenie do školy. Takže to bude budúci útorok. V stredu je taká futuristická téma, ale identifikovali sme tu jednu veľmi dôležitú tému a to je bezpečnosť, security, privacy a všetko s tým spojené. A som veľmi rada, že pozvanie na úvodnú prezentáciu prijal náš špecialista na Office 365, Jozef Kalivoda, ktorý má veľmi dobré skúsenosti aj so školami, s univerzitným prostredím, aj s firemným prostredím. Takže budeme sa venovať teraz vysoko aktuálnym
aktuálnej téme bezpečnosti v Office 365 a nástrojov, ktoré ponúka. Potom budeme mať tiež víťazku učiteľa Slovenska Zuzku Tkáčovú, ktorá bude rozprávať o hybridnom vzdelávaní. A dokonca máme už potvrdeného aj pána Palkociho z Michaloviec, ktorý predstaví koncept triedy budúcnosti, pretože ich škola je zapojená do projektu Future Classroom Lab od European Schoolnet a predstaví tento koncept u nás na Slovensku. No a posledný deň bude venovaný takým rozvojovým zručnostiam zameraným na úspech študentov a školy. Hlavnú prezentáciu bude mať naša riaditeľka pre školstvo Marcelka Havrílová. A potom bude pani učiteľka Nela Lohyňová rozprávať o sociálno-emocionálnom učení. Budeme mať aj ukážku vzdelávania sa pomocou Minecraftu od Denisky Halačkovej. A budeme mať aj zástupcu študentov Patrika Hudeca, ktorý predstaví programy, rozvojové programy pre študentov. Tak to nás čaká celé všetko budúci týždeň. Plus ešte v stredu je webinár Microsoft pre školstvo, ktoré robíme pravidelne každé 2 týždne. Takže budúci týždeň naozaj nabitý informáciami. Snažili sme sa doniesť aj takých externých speakerov. Dokonca ešte neprezradím všetky partnerské prezentácie, nemáme všetkých potvrdených, ale môžete sa tešiť na ďalších zaujímavých hostí. No a toľko z úvodných reklám. Dúfam, že medzičasom sa pripojili ďalší učitelia. Dúfam, že tu máme nejaké ďalšie otázky. Zatiaľ asi, dobre, super, 5. Tak myslím si, že môžeme prejsť k tej prvej. Tak, Miško, len keď bude nejaký komentár v čete, tak mi prosím povedz, lebo nemám externý monitor. Ano. A ideme teda k prvej otázke. Nejde nám rozdelenie do skupín cez Teams, Miško, tak v čom je problém? No, rozdelenie do skupín alebo breakout room sa momentálne postupne publikujú. Teraz dokonca nastala zmena, že Microsoft oznámil, vlastne vrátil tie breakout rooms do developmentu alebo do vývoja, pretože po nasadení na školách sa objavili nejaké problémy, ktoré je potrebné vyriešiť. Takže očakávame, že do konca novembra to už niektoré školy dostanú. Väčšina škôl by to mala dostať ďalej až v decembri. Čo nie je možno také potešiteľné pre vás, ale Microsoft si uvedomuje, že veci, ktoré sa pre školy vypublikujú, musia byť bezpečné, musia byť dostatočne otestované a jednoducho takáto vec sa bežne stáva pri vývoji softveru, že softver sa musí vrátiť v nejakej tej fáze publikovania naspäť, aby sa veci opravili, aby to fungovalo čo najlepšie. Čo môžete zatiaľ použiť, je vytvoriť nejaké súkromné kanály, kde si tých žiakov viete rozdeliť, taký ako trik na obidenie. V tých súkromných kanáloch potom môžete zvolať okamžitý meeting a tam žiaci môžu spolupracovať. V týchto súkromných kanáloch sa nedávajú zvolávať meetingy cez plánovanie. Čiže nemôžete využiť kalendár, ale je tu, alebo že by to už išlo? Ja som teraz náhodou na to klikla, akože priznám sa ti, že ti som z toho prekvapená. Ale podľa mňa to nejde, lebo pozri, toto dobre, nie je... Dobre, lebo stále my máme tú informáciu, že by to malo ísť, takže... Zostala prekvapená, ale no, není tu možnosti. Nedá sa táto vec vyvolať priamo do kanála. Takže nemôžete tam plánovať tie meetingy dopredu, ale jednoducho žiakom oznámite nejakom stretnutí spoločnom. Teraz sa presunte do svojich súkromných kanálov a tam niektorí z tých žiakov môžete určite ako lídra zvolať ten meeting a že sa tam stretnú spolu a môžu takto spolupracovať. Takže breakout room prídu, ale nebude to ešte do konca mesiaca, ako sme hovorili predtým, ale zmenilo sa to do polky decembra by to malo byť. Postupne vypublikované. Tak určite ste zaznamenali, že dejú sa teraz rôzne bezpečnostné incidenty na napájanie sa na rôzne online hovory a podobne. Keď ja som testovala breakout room, stále to malo problém s hostovskými účtami, čiže vlastne musel ten používateľ mať Office 365, keď sa niekto externý pripojil, tak nevedelo ho to rozhodiť do tých externých miestností. Takže predpokladám, že takéto chyby ešte odlaďujú. Áno, asi vás to veľmi nepotešilo, ale na druhej strane Microsoft ako spoločnosť veľmi dbá na bezpečnosť a toto je prvoradé, než nejaké... Mali by sme pustiť nejakú funkciu von a potom by z toho boli len problémy, tak to naozaj Microsoft si vopred chce toto ošetriť. No, super, tak máme druhú otázku. Trápim sa pri tvorení kvízov na fyziku s rovnicami. Aký je najlepší spôsob preniesť rovnicu do kvízu ako obrázok? Lebo to mal kolega skúsenosť. Obrázky sa niektorým študentom nezobrazili. Vopred ďakujem za pomoc a radu.
No, tak, asi tuto si dám form si. My sme už aj v predchádzajúcich konzultáciách, ukazovali možnosti vkladania matematického zápisu. Ak pôjdete na náš YouTube-ový kanál, ja vám teraz odkaz vykopírujem túto do chatu. Takže máme náš, Miško, vidím ťa, máme náš YouTube-ový kanál, na ktorom nájdete viacero zaujímavých videí, ale máme tuto pridaný nový zoznam videí konzultácie k distančnému vzdelávaniu. Čiže keď si kliknete na hoci ktoré video z tejto série, my sme ich tento rok trošičku upgradeovali, respektíve tento školský rok sme ich upgradeovali, pretože keď idete do popisu videa a kliknete si tuto na zobraziť viac, tak tam nájdete otázky, respektíve témy, ktorým sme sa venovali. A stačí len kliknúť na konkrétny čas a ono vás to potom odkopne na konkrétnu čas v tom videu. Napríklad tu sú nejaké fórum, zamýšľanie, odpovedí pod otázkou. Kliknem a rovno som vlastne tu už v tej časti, keď rozprávame o tejto otázke práve. Takže to som vám chcela dať do pozornosti. Medzi časom sa my fórum si načítali. Super, takže ukážka, dáme fyzika. No, priznám sa, že keď vytvárame novú otázku typu výber, tak v pravom dolnom rohu sú tri bodky, kde je možno zapnúť matematiku. Čiže nie je tam nejak vyslovenie, že fyzika. Ale dá sa tu vlastne kliknúť do tohto riadku, že zadajte rovnicu a vypísovať tam vlastne rovnice. Ja chápem, že pri fyzike asi je náročné, keď používate špeciálne písmenka gréckej abecedy, nazvime to, a že toto tu zatiaľ nie je, ale teoreticky, keby som ja neviem, aby som sa nepomýlila, chápiš, fyzikárka, a teraz neviem, spomenúť na úplný vzorec. Čiže čo tam je? S rovná V krát T? Neviem. V krát T. Čiže keď normálne píšete písmenka, tak by to išlo. Čo sa týka gréckej abecedy, vidím tu iba pi a sumu. Miško, ako by si ty písal písmenka gréckej abecedy do tohto riadku? Možno cez mapu znakov by som si to skopíroval, alebo pripravil si to vo Worde a potom prekopíroval. Mohlo by to fungovať. Ale samozrejme, toto má obmedzenie na rovnice. Takže pokiaľ chceme písať zložitejšie výrazy, tak tam už je potrebné si to pripraviť. Ako bolo spomínané v tej otázke, tak ideálne je to dávať formou obrázka. To, že sa obrázky niekedy nenačítajú, to sa stávalo. A bolo to hlavne vtedy, keď všetci žiaci pracovali na jednom pripojení a bol tam nejaký proxy server školský nastavený, ktorý si s tým nevedel poradiť. Takže toto je riešiteľné. My tie obrázky bežne využívame v tých testoch. Ja osobne to využívam často v testoch. A málo kedy som mal problém, že by sa mi ten obrázok nebol načítal. Takže treba vyskúšať, hej, určite na tie jednoduchšie rovnice priamo to vkladať takýmto spôsobom, alebo si to pripraviť cez Word a potom skúsiť prekopírovať. Zatiaľ také pokročilé formatovanie tie formy nemajú. My sme ukazovali, že vlastne keď máte Word jeden z tých novších, tak na karte vložiť úplne na konci je možnosť vkladať rovnice, čiže buď sú tam nejaké predpripravené matematické rovnice, alebo, dobre, teraz asi Word, dobre, tuto, vložiť novú rovnicu a vidíte, že tuto sa vám sprístupnia aj rôzne písmenka gréckej abecedy, symboly, matice nie sú na fyziku asi, takže dá sa vlastne napísať rovnica tu. V prípade, že vlastne by ste chceli využiť a vložiť ju do formsov, tak potom odporúčam normálne si urobiť print screen a vložiť to ako obrázok do formuláru. Ale áno, vieme a máme skúsenosti s tým, že občas je problém, že sa tie obrázky nenačítajú správne. Áno, sme si toho vedomi. Miško? No, tu nám prišla taká otázka do chatu. Dobrý deň, dajú sa nejako uspravené testy vo Forms, mám ich už veľa vytvorených a rada by som si ich utriedila podľa ročníkov alebo tried. Dobre, tak otázky ešte raz, prosím, píšte všetky do linku AKMS Lunka konzultácie otázky. My veľmi radi na ne zodpovieme, len potrebujeme mať to trošičku tak utriedenejšie, takže ešte raz vám tu pošlem
konzultácie, otázky. Takže ešte sa povenujeme tej matematike chvíľočku. Mne ešte skresla myšlienka, že je možné vlastne vo OneNote písať aj fyzikálne rovnice. Čiže keď si dáme novú stranu a dáme kartu kresliť, tak naozaj cez pero môžete napísať rôzne rovnice, hej, že sa rovná V krát T a môžete si urobiť fotku alebo zase print screen a vložiť to do formuláru. Inak zatiaľ vyslovene na fyziku to nejde. Na matematiku, ako ste videli, na klasické výrazy, či už odmocniny, mocniny, logaritmy, tak sumy, tak to ide tu veľmi pekne. Čo sa týka fyziky, treba hľadať také trošku sofistikovanejšie spôsoby, ako to tam dotlačiť. Takže ešte nejaké k vzorcom? Máme nejaké otázky v čete, Miško? Či... V čete nie, ale pani Jančicová, Jančinová sa hlási, takže zapíte si mikrofón, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, otázka bola moja, takže k tejto poslednej rade chcem len sa opýtať, lebo v OneNote som písala také zložitejšie rovnice už a nefunguje mi tam také tlačidlo, že opraviť, teda prepísalo mi ju ako keby zle a nefunguje mi to tlačidlo, že opraviť, neviem ako sa to dá opraviť, ak je to teda zle prečítané. Vy ste si to teda dali konvertovať na písaný text, tlačený teda, áno. Cez túto funkciu matematika. A treba, myslím si, že tretia odmocnina sinus na druhu 5x, alebo niečo proste. Mhm. OK, tak skúsime dať, že tretia odmocnina sinus, teraz ja píšem strašne škaredo, čiže dobre, sinus, čo ste tam hovorili? Sinus na druhu 5x. Na druhu 5x. Dobre. A toto napríklad som zistila, že je iba tak, keď dám, že sinus 5x a to dám celé na druhu, hej, že hej, lebo robí takéto hovadiny. No ale nefunguje mi to opraviť. Dobre, je možné, že ja som to teraz napísala príliš šikmo, takže skúsim tomu dať ešte jeden pokus. Takže tretia odmocnina sinus na druhu 5x. Ono veľakrát práve ten počítač chce, aby ste to tak pekne napísali. Takže, dobre, vidíte, že teraz S-ko mi zobralo zle. Ono tuto, keď kliknete na toto opraviť, tak zakružkujete túto časť, hej, a vyberiete si, že čo tam má byť, napríklad malé S, hej, čiže teraz mi to zobralo ako S in N, ako samostatné. Ak by som dala ešte raz opraviť, zakružkujem toto tu, tak sa ma to spýta, že čo tam má byť 5-ka, dalo to zase do vrchného. No, toto sú takéto veci, že ťažko vám povedať, že čo konkrétne by v tomto mohlo pomôcť, keď píšete takéto konkrétnejšie vzorce, tak možno by som to nedávala pre tlačenej formy. Asi by som to nechala napísané rukou. Ale vždy sa to dá opraviť aj klávesnicou. Hej? Keď to máte takto prepísané, vôjdete do toho a opravíte ten vzorec. Ako to není problém, hej? Samozrejme, to rozpoznávanie, musí človek sa aj naučiť, ako písať. Myslím si, že vo Windows 10 bol, ak si pamätám, taký nástroj, kde sa to dalo nacvičiť. Pamätáš si, Zuzi, ktorý to bol? Ja tiež nie. Hej, ale proste pohľadajte tam, je tam, že vstup pero a tam je taký sprievodca, ktorý vás naučí, ako správne písať. Niekde v nastaveniach toho Windowsu, to priznám sa, áno, videla som to, ale teraz tiež... Dobre, ja za ťa pohľadám, kľudne. Dobre. Super. Dobre, tak to by sme zatiaľ mali. Určite sa k tomu OneNote dostaneme. A tak teda fyzikálne rovnice, či matematické alebo fyzikálne, áno, skúsim Miško teraz ešte dohľadať, ale buď teda nechať to ako písané, alebo využiť ten Word na vyslovene komplikovanejšie zápisy. Dobre, ďalšia otázka. Od piatka mám nový tablet s perom. Zaujímajú ma akékoľvek triky na tvorenie textov, rovnic a úloh na fyziku. Takže ono je to veľmi, veľmi prepojené s tou druhou otázkou. No, tipy a triky. Ja možno jeden konkrétny tip by som dala, a to je taký, že neviem, či GeoGebra, a či sa to využíva vôbec aj na fyzike, neviem. Miško, využíva sa to aj na fyzike?
Vlastne skôr na matematike tá geogebra, ale tak pokiaľ potrebujeme robiť nejaké priebehy funkcií, tak určite si to viem predstaviť na fyzike, na vizualizáciu. Ak by ste si našli nejaké zaujímavé funkcie, ktoré sa nachádzajú, respektíve zaujímavé stránky, ktoré sa nachádzajú na GeoGebra a chceli by ste to využiť aj v rámci fyziky, tak je možnosť, a to teraz budete musieť ale vyskúšať, že ktoré všetky stránky tam idú, pretože keď si skopírujete odkaz, tak priamo do OneNote je možnosť embedovať obsah z GeoGebry. Áno, teraz mi to zobralo. Čiže zobrala som len odkaz na tú danú stránku a priamo do OneNote viem, vo OneNote viem pracovať s tým interaktívnym obsahom z GeoGebry a s ním vlastne narábať interaktívne. Výhoda k tomu je, že či si vložíte tu takto vzdelávací obsah, nejaký interaktívny, alebo nejaké video, alebo hocičo, tak vedľa toho si budete písať poznámky. Teraz tak veľmi jednoducho. Často pri takýchto matematických alebo fyzikálnych zápisoch je dobre využiť aj v časti zobraziť vo OneNote napríklad mriežkované pozadie, čiže vidíte, že mám tam teraz štvorčeky alebo väčšie štvorčeky podľa toho, ako potrebujete. Takže je takáto štvorčeková sieť alebo mriežky. Na jednoduché skicovanie na karte kresliť sa nachádza pravítko. Čiže keď by ste potrebovali, ja neviem, urobiť nejaký graf, taký svoj, tak je možnosť použiť takto pravítko, označiť si to X, Y, inak tu sú aj nejaké preddefinované tvary, čiže graf XY som mohla pokojne použiť tento, namiesto toho, aby som čerbala svoj, a potom už tam môžete kresliť nejakú krivku alebo lineárnu funkciu. To už je naozaj podľa toho, čo potrebujete, a označovať tam a podobne. Takže dá sa využiť aj táto švorcovaná sieť. Cez tieto tvary, teda nejaké geometrické útvary, ak by ste potrebovali aj túto XYZ, súradnicovú sústavu. Čo, Miško, by si ešte ty navrhol? Premýšľam, že na fyziku. Tak akože v tom OneNote sa dá imbedovať rôzne videá z YouTube, akože pokusy, tabulky, vyhodnocovanie vlastne z Excelu grafy, hej, že môžeme tam pripraviť embedovanú tabulku, ktoré keď budú žiaci vpisovať, tak sa môže vykresľovať s nej priamo graf. Takže veľa rôznych, záleží od toho, čo človek práve učí. Ja tú fyziku neučím, ty tiež už dlho nie. Hej. Áno, už dlho, teda fyziku. Takže možno, že ak máme tu nejakých fyzikárov, že by vedeli poradiť. Myslím si, že tu niekoho aj máme. Pozerám. Ja by som dokonca aj vás vyzvala, že my už tým, že alebo učíme, ale nie tak v takej dennodennej báze, ako učíte vy. Ak máte nejaké materiály, o ktoré by ste sa radi podelili s ostatnými učiteľmi, napríklad ako učiť fyziku pomocou OneNote, matematiku pomocou OneNote, napíšte nám na školstvo@microsoft.com. Radi, my máme aj stránku education.microsoft.com, kde radi vyzdielame tieto vaše materiály, aby mali k tomu prístup ďalší učitelia. Ako veľmi radi to urobíme, pretože my už priamo netvoríme tie veci. Sú rôzne nástroje, ako Miško povedal, dajú sa vkladať priamo do stránok. Čo sa týka kreslenia, či už urobíte aj napríklad kombináciu kopírovaného textu. Ja ešte tu skúsim sa pozrieť, lebo my máme nejaký, tuto mám ukážkový zošit od Patrika Hudeca, nášho študenta, to mi ešte teraz napadlo. On si práve robil takéto poznámky pomocou iPadu a dotykového pera. A síce viac sa mi páči tá chémia, ktorú tu má, ale vidíte, že napríklad čo sa týka poznatky o atómoch, keď pani učiteľka zdieľala nejakú prezentáciu, tak on si tú prezentáciu priamo vložil do poznámok. A to urobil tak, že klikol na kartu vložiť a vložil si tam výtlačok.
Hej, to znamená, že ako keby tá prezentácia sa mu vytlačila do stránky v tomto OneNote. No a vy viete takýmto spôsobom dať informáciu študentovi. Študent si vie takto tu písať poznámky. Táto poznámka, že that's muffin man, je asi Patriková, hej. Tuto sú nejaké, že nukleónové, protónové a tak ďalej. Áno, som zo zlata a ja zase zo striebra. Čiže vidíte, takýmto spôsobom si doplnil poznámky z prezentácie, ktorú vyzdielal učiteľ. Alebo tuto je nejaká téma emisia, absorpcia svetla, laser. Opäť to vyzerá asi len na výtlačok z nejakej prezentácie, tak počkám, kým sa to chvíľku načíta. Viac sa mi teda páči, ako má urobené poznámky z chémie. Ty si robil krajšie. Takže áno, toto tu je rovnako. Hej, čiže spontánna a stimulovaná emisia žiarenia, povkladaná prezentácia v podobe obrázkov do stránky a popri tom si robil poznámky. Ukážem vám tú chémiu. Tá je trošku krajšia. Napríklad táto sílaby, chemia 4. ročník, kde naozaj využil podrobne, si to skúsim posunúť, takto, využil podrobne možnosť tlačeného textu, písaného textu, farieb, grafy nejaké takéto jednoduché. Veľmi sa mi páčilo toto zloženie enzymov alebo tvorba názvoslovia, že si pod farbením zvýrazňovačov zvýraznil, ako sa tvorí názvoslovie. Tuto môžete vidieť, opäť sa načítá ako keby výtlačok z tej PowerPointovej prezentácie, kde si zamazal nepotrebný text a nechal si len tam tie termíny na klasifikáciu enzymov a tak ďalej a tak ďalej. Toto sú také poznámky kombinované, možno ako inšpirácia, ako ukážka vám to môže pomôcť. Ja by som možno na educationblog.microsoft.com, kde som našiel nejaké články, ako sa vyučuje fyzika pomocou OneNote. Takže ja taký článok teraz dám do chatu, aby ste si ho mohli pozrieť. No, je to v angličtine samozrejme, takže pre tých, ktorí majú znamená problém, ale sú tam veci a určite ja často, keď potrebujem si nejakú tému urobiť, nejaký rešerš, tak využívam YouTube, hej, pretože tam je strašne veľa videí, veľmi veľa učiteľov tam zdieľa tie svoje veci, že môže skúsiť sa pozrieť aj na YouTube, prípadne na stránke educationmicrosoft.com, či tam v tých plánoch lekcií pre zahraničných nie sú nejaké veci. Myslím, že aj my tam máme také lekcie. Áno. Že máme tam citronovú batériu, máme tam homopolárny motor. Čiže takéto veci sa určite dajú dať. Simulátor hlinenia, to robila tiež naša mi expertka. Študentka študentského trenerského centra. Sorry. Ale fyziku a veľmi často využívam. Takže ona tiež je vlastne prezentovala na rôznych konferenciách. Myslím si, že aj nejaké články by sa dali nájsť na internete, kde sú tieto veci vlastne ukazované. Hej. Určite celú máme okolo toho iniciatívu pre učiteľov prírodovedných predmetov, čiže nielen fyziky, ale celkovo prírodovedných STEM. My máme iniciatívu Hacking STEM. Ja vám to teraz pošlem tiež do chatu. Keď si dáte akms.hackingstem, tak tam sú, ale opäť v angličtine, rôzne zdroje na vyučovanie práve týchto STEM predmetov. My máme uzavreté aj partnerstvo s NASA, čiže veľmi veľa zaujímavých lekcií nájdete aj k životu vo vesmíre. Čiže tuto, keď si kliknete na možnosť plánov z NASA, tak vás to odkáže na celú tú stránku, ako tuto je nejak adiabatická kompresia, čo teraz asi som veľmi zle preložila, to keby počuli moji učitelia, astroponožky, ako vytvoriť také ponožky, alebo analyzovať nejaké fotky Zeme, čo sa týka predikovania alebo predpovede zmeny klímy, čiže elektromagnetické spektrum, nejaká tu je Minecraft Challenge. Takže toto tu je, čo sa týka vyslovene NASA týka, ale sú aj, že simulácia otrasov mozgu, alebo ako plávajú sharks.
Žraloky, žraloky. Áno. Potom je tu robotická ruka, tá knižnica má veľmi veľa takýchto rôznych zaujímavých aktivít, takže odporúčam. Väčšinou sú to také nízkonákladové aktivity, že pomôcky, ktoré je potrebné nakúpiť, stoja vyslovene pár dolárov. Vidíte, tuto je aj napísané, že koľko to asi stojí na študenta. Takže samozrejme mimo mikrokontrolera. Mikrokontroler sa považuje, tuto môžete použiť Microbity alebo Arduino. Hej, čiže priamo je to prepojené s aplikáciou, ktorá sa nachádza v Exceli, má názov Data Streamer. Čiže napríklad, keď si urobíte seizmograf, taký jednoduchý, a pripojíte cez krokosvorky k počítaču, tak tam cez Data Streamer rovno uvidíte aj tie otrasy. Odporúčam vám, pozrite si tuto, je tam viacero tých návodov. Hovorím, 4 z nich máme preložené vďaka Saške, ktorá preložila ich do slovenčiny na našej. A tá naša stránka znamená, že stačí, keď si zapamätáte to naše známe školanadialku.sk a kliknete si hore v menu na prostriedky. A tam sa dostanete aj k tým lekciám, ako je citronová batéria, homopolárny motor. Dobre, máme 16.35, aby sme stihli aj nejaké ďalšie otázky, tak ideme ďalej. Krásny deň, mal by som otázku. Akým spôsobom bude najlepšie pridať do týmu študentov UKF, majú prax, ako hosti, majú konta Microsoft, alebo im vytvoriť naše konta, alebo ich pozývať. Pálko Mada sa pýta z Nitry, takže Páli, zdravím ťa, aj ti odpoviem. Pravdepodobne potrebuješ, aby tí študenti pracovali v tom týme plnohodnotne, čiže moje odporúčanie... Áno. Takže moje odporúčanie je, aby si im vytvoril normálne konta v Office 365, vaše interné školské, pretože tie externé konta sú trošku problematické, lebo ten externý používateľ nemá všetky, ktoré by mohli tí študenti potrebovať. A ďalšia vec, ktorá je aj kvôli bezpečnosti, hej, pridávať externistov do študentských tímov nie je vhodné. Takže vytvorím normálne konta, licencie na to máte, je to normálne oprávnené pre školu, pretože majú s tou školou nejaký vzťah študijný alebo pracovný, takže vytvoríš im konta a normálne môžu naplno využívať tie Office 365. My máme skúsenosti s tým, že niektoré školy a univerzity nemajú korektne nastavené, nie všetky veci majú tak, ako by mali byť správené na základe nejakých odporúčaní Microsoftu, čiže aby si nemusel zbytočne riešiť, prečo nefunguje to alebo ono, tak tie interné konta budú najlepší spôsob pre nich. Ďakujem veľmi pekne za info, aj som si myslel, že takto to bude pre mňa najjednoduchšie. Presne tak. Ešte no, chvála Bohu, mám ich okolo 30, to není taký veľký problém, není ich moc. Teraz zatiaľ 30, ešte sa neozvali ďalšie dve fakulty. Super. Dobre, ďakujem veľmi krásne. Ďakujeme za otázku, aj tak cez kód by vám to neišlo. Ja píšem práve ďalšiu otázku. Dobre, super, tak ďakujeme. Ďalšia otázka je, že aký nástroj odporúčate na prípravu v úvodzovkách pekných náčrtov telies v matematike? Na online hodinách často používam whiteboard alebo OneNote, ale zatiaľ nemám takú zručnosť s grafickým perom, aby boli čiary rovné. Nejaké tipy, ale občas potrebujem teleso predpripraviť a chcem, aby mal napríklad kváder rovnobežné a naozaj rovné hrany. No, OneNote. Tak skúsim sa na to pozrieť z OneNote-u. Na túto nejakú ukážku, dám si prázdnu stranu. OneNote má jednu takú fajn funkciu, a to je, že kreslenie rukou na tvár. Čiže buď môžete využiť tvary, ktoré sú preddefinované, napríklad tuto je obdĺžnik, štvorec a tak ďalej, ale keď potrebujete nejaký špecifický, a teda rozprávame sa o 2D tvaroch teraz, hej, keď potrebujete nejaký špecifický tvar, tak zapnite si túto funkciu, že kreslenie rukou na tvar. Pretože keď ja by som chcela nakresliť, a teraz neviem, či budem... šikovná som. Takže nakreslila som 6-uholník a vidíte, že vlastne samo mi doskočilo do tých strán. Keď by som potrebovala nejaký lýchobežník, tak, ono to, vy nakreslíte rukou, ono to bude identifikovať, že vlastne vy chcete nakresliť nejaký tvar a naozaj doskočí to na ten pekný, na ten v úvodzovkách pekný tvar. Čo sa týka 3D, no tak to je ťažšie, takúto funkciu tu zatiaľ nemáme. Miško, ako by si riešil ty 3D? 3D s kicárom? Ó, dobre. Ten máte priamo v Windows 10, takže 3D s kicár treba použiť. Tak, super. Veratelie máte aj v knižnici, hej, čiže nemusíte sa s nimi veľmi trápiť.
a práve v 30 cari si môžete tam povytvárať priamo. Takže Zuzka vám to teraz predvedie, to je obľúbená na aplikácia 3D-ský car, nebude dneska riešiť obľúbenú rybičku. Áno, áno, áno. Takže 3D-ský car, ako Miško povedal, je zabudovaný do všetkých Windows 10 zariadení. Ak potrebujete nejaký konkrétny 3D objekt, máte tuto v pravom, ja som si v hornom menu vybrala 3D tvary a vpravo sa mi sprístupnili konkrétne 3D objekty, napríklad teda predvybratá je kocka, respektíve kváder, ktorý potom môžete si takto otáčať. Hej, a respektíve pracovať naozaj ako s 3D prostredím, čiže vidíte, že takto to zasadzujem do prostredia. Potom tam máme možnosť skladať guľu, polguľu, máme tu nejaký kužel, to by malo byť toto, pozrime sa na to, či som to dobre vybrala, super. Takže máme tu kužel, je tu ihlan, valec, dutý valec. No a keď by ste naozaj potrebovali nejaké špecifické tvary, tak na to slúži tento 3D náčrt. A odporúčam potom použiť tento posledný, ktorý má, že ja to volám také, že ostré hrany, pretože vy keď si nakreslíte hociaký tvar, tak ono vám z neho potom urobí takúto placku s ostrými hranami. Asi ako tušíte, to vedľa vám urobí mäkké hrany. Takže náčrt sa transformuje. Ja nakreslím v podstate podstavu toho útvaru, nazvime to. A podľa toho, ako to bolo veľmi komplikované, tak ono vidíte teraz to urobilo na oble hrany. Presne na toto som využívala veľrybu. Takže toto. Vy samozrejme môžete pracovať s tým objektom, že neviem, zmeníte mu výšku, čiže takto. A samozrejme na ten objekt potom viete aj kresliť, a to tak, že zoberiete si štetec, nastavím si nejakú hrúbku a viem kresliť, ale tuto som nenašla pravidko. Čiže toto bude taká jediná vec, ktorú by som nejak domyslela, zatiaľ nenapadá mi ako. Takže čo sa týka tých 3D tvarov, tak toto tu máte k dispozícii. Samozrejme dávam do pozornosti aj 3D knižnicu, pretože keď vy potrebujete nejaký konkrétny tvar, ale tak zase treba to vyhľadávať v angličtine. Pozriem sa, či tu nie je vyslovene, že nejaká matematika, ale nie. Dáme vyhľadať. Možno, že nejaké tvary vám tam nájde. No, tá knižnica je verejná. V podstate môže do nej prispievať ktokoľvek, kto sa zaregistruje a bude oprávnený vkladať do tejto knižnice. No zatiaľ mi to nenašlo. Takže, super, už niečo. Hej, takže, a tu sú takéto čísla, prípadne vyslovene 3D tvary z nejakých matematických delenie. Vidíte, tuto sú nejaké špeciálne už hranoly, nejaká D2 orbital, to už asi je za chémia. Takže ešte toto by mohlo byť také zaujímavé, využívať 3D objekty v rámci skicára. Ale pokiaľ máte, a teraz prejdem z 3D skicára do PowerPointu, ak máte novší PowerPoint, tak na karte vložiť máte možnosť vkladať 3D modely. Buď zo svojho zariadenia, to je, že vytvorili ste si nejaký v 3D skicári, ale existujú 3D modely z nejakej takej banky 3D modelov, ktoré môžete využiť na vyučovanie, či matematické, tuto sú 3D shapes, čiže 3D objekty, ktoré by sme chceli využiť. A vidíte, že ich tu máte rôzne, akékoľvek, ktoré potrebujete, farebné, nefarebné, gule, štvorce, pyramídy, pilulky, či neviem, čo to sú všetko za tie tvary, ani nepoznám. Takže môžete využiť, vložiť nejaký takýto
3D tvár do prezentácie. Možno, že ani nie tak na kreslenie, ale keď máte takéto 3D tvary priamo v prezentácii, tak oni sa dajú veľmi pekne animovať. Čiže keď pôjdeme na kartu animácie, tak práve 3D tváre majú takéto špeciálne 5 animácií. Jedna je z nich točňa, čiže vlastne vy ako keby necháte si ten tvár otáčať. Možnosti máte viacero smerov z hora nadol a ešte nastavím, že nepretržite, to bude točiť dookola. Čiže máte ako keby prezentáciu, v ktorej sa nachádza 3D tvár a môžete okolo neho rozprávať, prípadne môžete využiť opäť kartu kreslenie, takto, kartu kreslenie a dokresliť do prezentácie nejaké zase informácie. Aj tu si všimnite, že je možnosť kresliť rukou na tvár. Takže keď vyberiem, keď zapnem, keď bude mi to chcieť zapnúť túto funkciu. Skús asi objekt vybrať najskôr. A nejde mi to, hej. Počkaj. Tak. Kreslenie rukou na tvár. Tak teraz to vlastne zmenilo na obdĺžnik. Čiže dá sa toto tu naozaj vyhrať s tým, keď máte dotykové pero. My sme teda, priznám sa, nerobili nejak veľa webinárov na dotykové pera, lebo zatiaľ málo škôl majú niečo také, ale sme veľmi radi, že vlastne prichádzate už s tým, že niečo také máte a využívate. No super, v tej knižnici sú aj nejaké rôzne objekty. Napríklad je tam bunka, sú tam rôzne zvieratka, ak učíte biológiu, ak učíte napríklad prírodopis, tak tam máte napríklad kolobeh vody, pekne rozanimovaný, že vy viete pomerne jednoducho si tie veci tam nájsť. Tá knižnica už dneska obsahuje vyše 4000 3D modelov, čiže určite treba skúsiť pohľadať a viete pekne využiť, hej, napríklad planéta Zem je tam, niečo, aj na fyziku sú tam, myslím, že nejaké sily som tam videl, magnetizmus a tak ďalej, že viete si takýmto spôsobom pekne pomôcť a tým žiakom ukázať názorne, ako tie veci fungujú, bez toho, aby ste do toho investovali nejako veľmi veľa času. Ja som sa teraz pokúsila vložiť tam práve model srdca. Ono to v závislosti od toho, aký máte rýchly internet a aký je komplikovaný ten objekt, tak vám to vloží. Teraz toto tu zmážem, nech nám to nezavadzia. A vidíte, že takýto model srdca vieme vložiť priamo do prezentácie, ako srdce bije, prípadne si to viete otočiť a samozrejme naanimovať. Takže ak by niekto z vás chcel využívať práve takéto aj ďalšie možnosti, tak sú aj animované 3D modely. No, dobre, tak poďme na ďalšiu otázku. K bezpečnosti sa chcem opýtať na Forms. Vraj nejaké podvádzanie cez Kahoot zaznamenali, dočítala som sa len na Facebooku v skupine učitelia. Asi ani ja, ani Miško, nie sme vyslovene špecialisti na Kahoot. No, Miško, ty máš celkom dobré názory na podvádzanie cez internet, ale neviem teda identifikovať. Viem, že Kahoot je možné využívať aj bez prihlásenia, ale aj s prihlásením cez školské konto Office 365. Tak možno s tým, to by som sa pozrela na to. Ty, Miško? No, určite akože každá technológia sa dá zneužiť, hej, to si povedzme na rovinu, ale ja by som vlastne tieto veci, čo sa týka testovania žiakov, na to Office 365 nie je určený, hej, aby si to nebrali tak, že je to nejaký proctoringový systém, to je systém, ktorý dozerá na žiaka počas toho, ako vlastne pracuje na nejakom teste a tak ďalej, či treba rezervou. Áno, vieme pomocou toho skúšať, ale nemali by sme to brať ako alfa a omegu, toto skúšanie. Čiže každá technológia sa dá obísť. Ja osobne, keď mi poviete nejakú technológiu a keď si ju zoberiem do ruky, tak za 15 minút zistím, ako to celé vlastne obísť nejakým spôsobom. Hej, ale sú to dlhoročné skúsenosti. Čiže áno, každá technológia môže mať svoje nejaké nebezpečenstva, takisto aj tie formsy. Podvádza sa dá vždy, hej, keď ten žiak nazdieľa tú svoju obrazovku nejakému inému človeku a ten mu tam bude písať odpovede, tak tomu nezabraníte, hej. Ale zase vždy sa dá otestovať ten žiak aj po tom teste, že si ho vyvolám a jednoducho opýtam sa na tie otázky a mal by mi vedieť odpovedať, hej. Pretože a často zistíte to podvádzanie veľmi rýchlo tak, že si pozrite, koľko ten žiak vlastne pracoval na tom teste. Lebo tiež som riešil s jednou školou, že žiačka, ktorá
má ADHD, tak test vypadal za 9 sekúnd 15 otázkový, hej. Takže to bolo hneď podozrivé, že za 9 sekúnd je problém aj vôbec prečítať a nie to ešte odpovedať na otázky. Čiže treba to tak trošku s rezervou, hej, že podvádzať sa dá vždy, ale vždy, vy ako učiteľ vždy si viete skontrolovať, či ten žiak má tie vedomosti, ktoré preukázal v nejakom teste. Možno ešte otázka, Miško, na teba, že myslíš si, že mali by učitelia kombinovať viacero nástrojov na hodnotenie, že nerieši to len, že urobte mi test vo Formse, alebo urobte mi test cez Kahoot, ale možno, že otestovať, ale aj nechať niečo vypracovať, nech ten študent naozaj preukáže získané vedomosti a zručnosti? Presne tak. Tie testy sú skôr na takéto preverenie pre žiaka, hej? Žiak si môže otestovať svoje vedomosti sám pre seba, či látku dobre pochopil, či vie odpovedať na otázky. Ale v čom sa nedá podvádzať, to je, keď mu zadáte nejaký projekt, ktorý má vypracovať, alebo zadáte to skupine študentov, hej, aby ste podporovali tú tímovú prácu, lebo to je dosť dôležité, aby sa to tí žiaci v škole naučili. Čiže ja by som určite upustil od samotných testov. Oni aj z hľadiska didaktiky už dnes nie sú akože veľmi uznávané. Je to také syntetické skúšanie tých vedomostí, hej. Ale keď chceme otestovať vyššie vedomosti a aplikované vedomosti, tak tam by sme mali využívať skôr tie nástroje toho projektového vyučovania, alebo zadáme nejakú laboratórnu prácu treba na fyzike, ktorú si žiaci môžu zrealizovať aj doma z tých vecí, ktoré majú. Čiže takýmto spôsobom by som skôr testoval a hodnotil. Mne ešte napadla taká akože zaujímavá myšlienka, že keď by som učila paralelky, tak by som dala tým jednotlivým triedám vymyslieť test pre tú druhú skupinu. S tým nech proste tí študenti ošetria, že ako by sa nemalo podvádzať a podobné veci. Tak možno. Áno. Metóda prevrátenej hodiny trošku tak akože dosť špecifická, ale práve to, že keď študenti majú tvoriť test, tak to si vyžaduje, aby tie vedomosti mali. Presne, hej? Tak. Že aj tým ich viete otestovať, že im dáte vytvoriť test. Presne tak. Presne to bola tá myšlienka, ktorú som chcela odovzdať. Dobre, tak ideme na ďalšiu otázku. To je jednoduchá, lebo už sme na ňu odpovedali aj v minulosti, na niektorej z konzultačných hodín. Či sa dajú nejako usporiadať testy vo Forms? Mám ich už veľa vytvorených a rada by som si ich utriedila podľa ročníkov alebo tried. Ďakujem. No, aktuálne, bohužiaľ, v Microsoft Forms sa nedajú usporadovať kvízy do nejakých priečinkov alebo podobne. Zatiaľ to nefunguje. Bohužiaľ, ja tiež vidíte, že blížim sa k obmedzeniu 200 formulárov pre svoje osobné formuláre. Nedá sa to nejakým spôsobom dať do priečinkov a podobne, ale čo možno by sme vám odporúčali, ak si ich takto potrebujete nejakým spôsobom poarchivovať, tak dajú sa nastaviť tie formuláre, že sú ako keby triedne formuláre. No a to sa nachádza nie v tejto stránke Office 365-kovskej, ale keď pôjdete na forums.office, my sme vlastne, už sme to na niektorej z konzultačných hodín ukazovali, keď sa dostanete na túto stránku, ešte takú tú úplne pôvodnú, tak tu môžete vidieť, že mám moje formuláre a mám skupinové formuláre. Takže ja by som si vlastne pridala tie formuláre do nejakých svojich skupín, teraz mi to ani asi nejde načítať, kde sa dá pomocou vašich tímov filtrovať, že ktoré formsy alebo kvízy sú priradené napríklad fyzika 7 a, alebo čo tu mám, stáž 2017 alebo informatika. Hej? Čiže vidíte, že zatiaľ tu nemám žiadne formuláre. Keď by som išla niekde nižšie na moje usilovné včeličky, ktoré by mohli mať nejaký formulár, ale asi som ďaleko. Tuto nejaké recent group forms, tak vidíte, že moje usilovné včeličky a moje najlepšie univerzity majú formuláre. Bohužiaľ, teda zatiaľ sa nedajú dávať formuláre do nejakých takýchto priečinkov. Ja som nedávno pozeral vlastne našom User Voice, ktorý má mať zverejnený verejne, tak sú tam takéto požiadavky a práve toto triedenie už má dosť veľa hlasov, takže je tam napísané, že sa začína na tom pracovať. Čiže ono to príde, hej, zatiaľ to nemáme oficiálne potvrdené, ale podľa toho, čo vidím, tak vlastne táto funkcionalita je v požiadavkách a takisto som tam videl, že je tam požiadavka na odstranenie toho limitu 200 formulárov. Takže super. Budem možno vytvárať potom viacero formulárov. Skvelá. Ďalšia otázka. Ako otočiť pravidko na whiteboarde? Vždy, keď ho chcem použiť, ukáže sa mi 45 stupňov uhle. Zatiaľ som neprišla na to, ako ho otočiť na iný uhol. No, takže
Ja som si medzičasom spustila whiteboard, dám si nejakú prázdnu tabulu. Pokiaľ máte dotykové zariadenie, teraz musím si nájsť pravítko, tak pokiaľ máte dotykové zariadenie, tak to funguje prstami, čiže zoberiete dva prsty a točíte to pravítko, ale mali sme už, ešte tuším, že v máji to bol webinár, keď stlačíte CTRL-C a koliesko, ale musíte byť nasmerovaní vlastne tuto na zobrazeniu stupňov, lebo keď pôjdete na vedľa, tak vidíte, že sa mi začne zoomovať obrazovka samotnej whiteboard, tej tabule, ale keď si kliknete na pravítko a stlačíte CTRL na klávesnici a koliesko myši, tak teraz otáčam vlastne pravítko vo whiteboarde jedným alebo druhým smerom. Ešte raz, CTRL a koliesko myši. Ako sa vkladá pravítko do OneNote? Používam aplikáciu, zatiaľ som ho tam neobjavila, takže keď si spustíme... Ja ho tu mám vlastne otvorený. OneNote, kliknite si na kartu kresliť a tu sa nachádza funkcia pravítko. Ak ju nevidíte priamo hneď, tak je skrytá za tromi bodkami. Takže keď som klikla na pravítko, zobrazilo sa mi v pravom dolnom rohu a zase opäť buď prstami, alebo CTRL a skúsim koliesko a tuto koliesko nefunguje. Ano. Iba, že by som ho mala nejak zle označené, to pravítko, ale nejde mi otočiť. Ale možno, že ja robím niečo zle. Ono je dosť možné, že máš zapnutý dotyk, takže tým pádom to reaguje inak. Mm-hmm. Ale pokiaľ nemáte zapnutý dotyk, tak tam je vlastne tá funkcionalita, že zapnú dotyk a dá sa s tým potom pracovať. Mm. Hej. Treba sa s tým pohrať iba. Dobre, takže tuto na karte kresliť a pravítko. Ak nevidíte v lište, skúste kliknúť na tri bodky. Ono sa to väčšinou, tie funkcionality skrývajú za tri bodky. Ak pridelím v úlohe excelovský zošit s údajmi a žiaci zošit upravujú, robia graf, ak to robím priamo v Teams, neviem formátovať osy. Aby to malo tvar grafu, sú to siedmaci. Musia si ho stiahnuť do počítača a tam upraviť. Neviem, ako to nastaviť, aby to bolo priamo. Vedeli by ste mi poradiť? No, to je asi obmedzenie toho webového Excelu. Hm. By som povedal, že na takéto pokročilejšie práce s grafmi je potrebné vlastne využívať priamo excelovskú aplikáciu. Ale možno, že by som to riešil vo OneNote, že tam by som tú funkciu zadal. A vlastne tam si môže ten graf vykresliť, ale ak je to nejaká tabulka, tak to už asi vo OneNote priamo nie je. Takže neviem teraz na to odpovedať, skúsime sa na to pozrieť, že či by sa toto dalo nejako vyriešiť, ale myslím si, že ak by bol ten graf embedovaný, tak by to mohlo fungovať, ale musíme otestovať. Mm-hmm. Každopádne áno, ten Office, ktorý je webový, čiže Word, Excel a PowerPoint, aj ktorý je súčasťou Microsoft Teams, nemá všetky funkcionality, treba to uznať, pretože Office je jeden aj z kľúčových produktov spoločnosti Microsoft, zase všetko zadarmo bohužiaľ nemôže byť, ale áno, chápeme, že prichádzate na takéto limity, pretože najlepšie by bolo mať normálne plný Office, ale... ak by ste potrebovali niekto, rada vám pošlem cenovú ponuku na Office desktopový pre vašu školu, aj pre študentov, tak to vám rada vysvetlím. Asi by sme mohli, Miško, už urobiť aj nejaký ten licenčný webinár, aby sme aj porozprávali o licenciách. No a posledná otázka, ktorú tu máme. Je k dispozícii v Teams aj nástroj na strihanie videa? Robím videá z hodín a nechcem tam mať všetko, ale iba niektoré a chcem tam vložiť ešte pokusy. No, tak v Teams nie je, ale dala by som vám tri tipy na tvorbu videa. Dokonca ja som tie tipy aj rozprávala počas jedného webinára, ktorý je už vypublikovaný na stránke www.škola-na-dielku a myslím si, že to bolo práve túto tvorba interaktívneho digitálneho obsahu v Office 365. Na strih videa, prvá možnosť. Editor videa,
čo je predinštalovaná, respektíve súčasťou Windows 10 je aplikácia fotografie, ktorej súčasťou je aj editor videa. Takže ak ste boli zvyknutí na Movie Maker alebo niečo s tým spojené, tak máte možnosť vytvárať videoprojekty priamo v aplikácii s názvom editor videa. Ešte raz, je to súčasťou Windows 10. Ak ho tam nemáte, prosím, aktualizujte si Windows 10 alebo priamo tú aplikáciu fotografie. Už som sa stretla s tým, že bola tam apka fotografia, nebol editor videa, tak ju len je potrebné v obchode zaktualizovať. A potom sa dostanete na takúto obrazovku, mne sa to ešte načítava, trošku mám spomalenejší počítač, kde máte možnosť vkladať objekty do knižnice projektov. Tak tu máme nové video, čiže cez plusko môžeme pridať buď z tohto počítača fotky alebo videa z nejakej mojej kolekcie, ak využívate aplikáciu fotografie na vytváranie kolekcií, alebo dokonca je tu možnosť aj vyhľadávať obrázky na internete. A nielen také hociaké obrázky, ale všetky obrázky, ktoré majú licenciu Creative Commons. Hej? Čiže napríklad povedzme, že by som chcela tuto dať tento graf vlnenia. Miško, si ťa zase zmenším, dám tu druhý obrázok. Vložia sa mi tieto dva obrázky. Vyberte nejaké iné, lebo sme ich nemohli pridať. Tak teraz nie, zjavne. Nebude to chcieť, ale skúsim vybrať teda taký jeden obyčajné nejaké lietadlo. Vložím obrázok. Kopíruje sa do knižnice. Buď vyberiem, že umiestniť do scenára, alebo jednoducho potiahnem dole na scenár. Vidíte, že video sa automaticky vytvára. Viem nastaviť časovanie, pohyb, nejaký 3D efekt priamo, alebo text na obrázok. Potom hudbu na pozadí. To naozaj veľmi zrýchlika, že čo všetko ten editor dokáže. Potom dám vyexportovať video, dokončiť. Vytvorí sa mi video. To je jedna z tých možností strihania videa. Druhá z možností strihania videa, ktorú máte v Office 365 je... Toto skúsim dať. Je služba Microsoft Stream. Pretože cez službu Microsoft Stream viete dať nahrať obrazovku. To, čo kreslíte napríklad vo OneNote alebo kreslíte vo whiteboarde a chcete to nahrať, tak cez službu Microsoft Stream, cez plusko vytvoriť, máte možnosť vybrať si obrazovka záznamu. Je to tak nešikovne preložené, ale v podstate je to funkcionalita, ktorá spustí nahrávanie vašej obrazovky, vašho počítača. Keď si zapnete kameru aj mikrofón, tak vás bude nahrávať s tým, a stačí len kliknúť na červené record a spustí sa nahrávanie. Vidíte, že je tu jediné obmedzenie a to, že záznam môže byť maximálne 15 minút. Ale tak na také naozaj vzdelávacie videá dať dlhšie ako 15 minút. Sme radi, keď študenti pozerajú 5-minútové video, nie to ešte 15. No a posledná, teda tretí tip odo mňa je aplikácia PowerPoint, pretože opäť... Podľa toho, aký PowerPoint máte. Odporúčame teda najnovší, pretože na karte vložiť sa tiež nachádza záznam obrazovky, to je to posledné, čiže viete nahrávať, čo sa deje na obrazovke na počítači, alebo máte hotovú prezentáciu, a to je vlastne opísané aj v tom webinári, ktoré som vám ukazovala, tvorba interaktívneho digitálneho obsahu, cez možnosť zaznamenať prezentáciu, pretože vaša PowerPointová prezentácia sa dostane do špeciálneho rozhrania. Aha, to je ono, kde vy vlastne viete spustiť... A teraz to chce odo mňa kameru, ale ja ju mám pre vás zapnutú na webinári. Tak, dobre. Takže stačí len, keď túto stlačím na zaznamenať. Ono automaticky sa odpočíta, začne sa prezentácia ako keby nahrávať. Ja do toho rozprávam. Môžem si vybrať v tomto zobrazení aj nejakú fixu, kresliť do prezentácie. Automaticky sa to časuje, čiže keď kliknem tuto vpravo na šipku na ďalší snímok, odporúčam urobiť medzi tým pauzu, aby ono zaznamenalo, že vlastne už sme na nejakom ďalšom snímku. Tuto môžem zase čarbať do tohto snímku alebo zvýrazňovať alebo písať. A potom na záver dám len štvorec zastaviť.
Čo sa teraz stalo? Že vlastne moja prezentácia sa automaticky načasovala, čiže dám toto zatvoriť, toto zobrazenie. A vy môžete vidieť, že tento snímok animácie, respektíve asi prechody. Mám tu, že ďalšia snímka sa automaticky posunie po 15 sekundách 63 stotinách a v pravom dolnom rohu vidíte aj zvukovú nahrávku, čiže na tomto slajde sa nachádza aj môj ten komentár, ktorý som rozprávala. A v tomto momente stačí ísť cez súbor exportovať a vyexportujem si video z tohto PowerPointu, tam vytvoriť. Skúsim si to uložiť na pracovnú plochu, OK, konzultácie. A podľa toho, aká dlhá bola tá prezentácia, ten váš hovorený komentár k tomu, tak podľa tohto sa bude tak dlho vlastne vytvárať video. Môžete to vidieť vpravo dole, že vytvára sa konzultácie.mp4. Na konci budeme mať hotové výukové video, ktoré vzniklo z mojej už predpripravenej prezentácie, čo predpokladám, že vaše vzdelávacie materiály máte niektoré aj v PowerPointe, ale potrebujete to obohatiť o svoj vstup. Dá sa tam vložiť dokonca aj vaše video. Nemusí to byť len zvuk, ale môžete tam aj vy vystupovať na obraze. Len ja som to nemala zapnuté, lebo teraz vlastne som zapnutá v Teamsoch a potom už len dáte súbor exportovať do videa. Podľa toho, aké je to veľké, to pôjde rýchlejšie alebo pomalšie. Na záver vám vznikne MP4 video v tej dĺžke, ako ste ho vytvorili, automaticky načasované s vašim komentárom, s vašimi kresbami do toho. A ak sa vám toto páčilo, čo som vám teraz posledné minúty rozprávala, tak odporúčam naozaj na www.školanadielku.sk. V časti učiteľ je nahrávka na webinár, odkaz na webinár, tvorba interaktívneho digitálneho obsahu v Office 365. Tá funkcia nahrávania, respektíve tejto prezentácii, zaznamenať prezentáciu, sa nachádza v tých najnovších verziách. Čiže ak používate nejakú staršiu, tak bohužiaľ to tam nebudete mať. A ja sa pozerám túto na pracovnú plochu, niekde to video nevidím, tak asi mi to uložilo niekde inde, kde som nečakala, že to niekde inde uloží, ale staň mi budete veriť, že sa to uložilo ako video. Bude to samozrejme, to video sa vyexportuje, my to bežne používame. Ale pokiaľ potrebujete nejaké zložitejšie strihanie, tak samozrejme to tam nie je možné, ale máte aj rôzne open source video editory, napríklad ja využijem OpenShot, hej, ktorý je zadarmo, môžete sa nainštalovať, môžete ho strihať. Alebo ak by ste potrebovali takú profesionálnejšiu verziu, tak môžem odporučiť Camtasiu, ktorá je priamo určená na tvorbu vzdelávacieho obsahu a tá obsahuje už aj také veci ako callouty, že môžete tam vkladať rôzne objekty, môžete ich animovať, že s tým sa už dá viať, ale samozrejme je platená. Hej? Mm-hmm. Áno, sú veci aj zadarmo, ale musíme brať ohľad na to, že ak to má byť niečo profesionálnejšie, tak tá Camtasia napríklad je pre školy za edu licenciu za nejaký pastovak euro, to viete spraviť. Môžem si vybrať v tomto obraze. Do toho kecam, dvakrát do toho kecam. Ale spustilo sa mi video, ktoré teraz môžete vidieť, že presne ako som do toho videa, som to tam pokon našla, a že ako rozprávam, po tom čase sa vlastne presunie to na ďalší snímok a vidíte opäť, že ako tam do toho čarbem. Áno, ako Miško povedal, je viacero videí, ktoré sú free, video editorov, ktoré sú free, ale sú, má teda, ak chcete niečo viac, tak bohužiaľ je to väčšina platených. Alebo popozerajte si, že či niektoré nemajú nejaké zľavy pre učiteľov. Často sa stane, že vy sa zaregistrujete so svojím Office 365 školským kontom, ono automaticky to zistí, že máte školské konto a vám to prideli zľavu na nejakú licenciu. Tak. Dobre. Dobre, tak otázky sme vlastne stihli, všetky pozerám chat, ale otázky máme zvládnuté. Máme už aj po piatej a ešte tu pribudli nejaké dve, tak dáme to z rýchlika, aby sme nás nenaťahovali. Je možné priamo do Vanot vložiť quiz z fórum z minulý rok, sme fungovali cez EduPage, tam som tvorila interaktívne pracovné listy. V Teams mi zatiaľ takáto možnosť chýba na vysvetľovanie, používam Vanot, na overenie dávam. No pozrite sa, na to tiež máme webinár, ale aby ste mi verili,
Áno, dá sa do OneNote vkladať aj forms. Stačí, keď si vyberiete zdieľať, skopírujete odkaz, prídete do OneNote, kliknete na obrazovku, len musíte mať nastavené písanie, dáte Ctrl V, automaticky voláme tomu embeduje sa, hovoríme tomu embeduje sa, vloží sa priamo do stránky formulár, na ktorý môžu študenti odpovedať, kliknú na odoslať, automaticky im príde, že odpoveď bola zaznamenaná, alebo môžu si pozrieť aj výsledky, ale keďže ja som nemala tento formulár dokončený, môžem ukázať tuto niekde matematiku. To sme ukazovali aj minulý rok, kde mám tu napríklad nejakú lineárnu rovnicu s výsledkom, s nejakým grafom. A keď vy využijete funkciu, tuto vlastne si to označím, takže označím si túto kvadratickú rovnicu, vyberiem funkciu matematika, tak práve tá matematika, to tu nemám teraz ako možnosť, aha, dáme si riešenie pre x, a tuto máte možnosť tlačidlom vygenerovať cvičný test. To znamená, že keď vy ste prihlásení do OneNote svojim školským kontom, ono vie automaticky zistiť, že ste vybrali kvadratickú rovnicu. Spýta sa vás to, že koľko otázok chcete mať v tomto cvičnom teste, dám, že 10 a dám vygenerovať test. Automaticky do stránky, teraz toto tak nešikovne, prekrýlo mi to a posuniem to trošku nižšie. Automaticky priamo, pozerám, že túto stránku mám obľúbenú a ukazujem túto samé embedované kvízy, dobre, tak na stránku sa mi vložil priamo kvíz, kde je viacero, teda konkrétne tu by malo byť 10, ak správny otváram, lebo je možno, že to je ten vedľa, sú tu test, cvičné otázky na riešenie kvadratických rovnic. Tuto je ich 5, tak to je to asi predchádzajúce. A keď si kliknem na tento iný, suniem sa, tak tu by malo byť priamo tých 10 otázok, ktoré som vybrala presne tak, automaticky generovaných. Nie všetky výsledky sú pekné, ako môžete vidieť, ale treba skúsiť viackrát ho vygenerovať aj, a potom dostate aj pekné výsledky. Tak. Dobre, takže dá sa vkladať aj viacero možností. A ešte pravítko vo OneNote stále neviem nájsť. Možno, že je to tým, že nemám dotykové zariadenie, teda som ho nevedela otočiť. Myslím si, že nie, že malo by to tam byť, ale však keď ho tam nemáte, vyskúšajte si skontrolovať, či v OneNote ste prihlásení so svojím školským účtom. Dobre, takže pridajte si tu školský účet, aby sa vám zaktivovali ďalšie možnosti pre vzdelávanie, lebo cez 3 bodky nastavenia a tuším, že to boli možnosti, je tu možnosť zapnúť funkcie pre vzdelávanie. Toto, nástroje poznámkového bloku pre učebné predmety. Dobre, takže skúste popozerať aj tieto nastavenia, či náhodou nemáte niečo vypnuté a nezobrazuje sa vám to. Ale to ja ukazujem v aplikácii nainštalovanej OneNote pre Windows 10. Dobre, nebudeme vás zdržiavať, už aj tak máme 17.11. Určite vyplňte formulár, budeme sa venovať vašim otázkam na ďalšej konzultačnej hodine. Avšak budúci týždeň konzultačná hodina v stredu o 16.00 nebude, pretože máme konferenciu Vzdelávame pre budúcnosť od pondelka do štvrtku so začiatkom vždy o 16.00, na ktorú vás samozrejme pozývame. A najbližšia konzultačná hodina bude o 2 týždne v stredu o 16.00. Tak. Ešte sa pani Melikerčíková hlásila, ak si dobre som si všimol. Mhm. Ale myslím si, že je to stále tento pravítko, takže ja by som to zobrala individuálne aj vzhľadom na čas. Takže vypnem zdieľanie obrazovky. Takže takto. Skús na Majka napísať potom na e-mail konkrétnejšie. Budeme vedieť lepšie pomôcť. Predpokladám, že je to len nejaká konkrétna chyba. Možno zaktualizovať ten OneNote. Uvidíme. Dobre, tak my vám ďakujeme veľmi pekne za váš čas, za to, že ste tu boli a vidíme sa na konzultačnej hodine o 2 týždne, ale radi sa s vami uvidíme budúci týždeň od pondelka do štvrtku na konferencii Vzdelávame pre budúcnosť. Miško, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Není zač, pekný večer všetkým, ahojte. Pekný večer a vidíme sa už čoskoro zase raz.